teraz to judo sa podľa mňa uberá takou veľmi komerčnou cestou, čiže stále zľahšujú tie pravidlá, a aby tomu ľudia viacej rozumeli, čiže je to fakt úplne jednoduché, keď super padne na chrbát, čiže keď ty ho hodíš na chrbát, tak si vyhral. Keď ho hodíš na nie celý chrbát, čiže nie na lopatky, je to vazari, čiže na hociakú inú časť chrbta, na bok, to je to vazari, dve vazari, už to zase ipon celý chrbát, hej, čiže zase vyhral. To sa dá vyhrať na zemi, tam sa dá uškrtiť, upačiť, udržať, drží sa 20 sekúnd, toto je vlastne, takto sa dá získať ipon, hej, všetkými týmito cestami ipon vlastne vyhrá. A potom sú ešte šida, a to je vlastne napríklad za pasivitu, keď sa super nechce byť, uteká zo žinenky alebo tak, tak sú šida, to je vlastne trest, je to vlastne napomienka pre supera.